Práve sledujete výjazd a odchyt psa, agresívneho nemeckého ovčiaka, ktorý sa bez majiteľa nachádzal na uličke, kde zabraňoval ľuďom prechádzať touto uličkou, správal sa voči ním agresívne a vrčal na nich cerou zuby. Na mieste bola už aj hliadka mestskej polície, ktorá si prostredníctvom operačného dôstojníka vyžiadala našu prítomnosť a odchyt tohto psa. Pes sa správal nervózne, bol podráždený, pričom klasicky nereagoval, keď ho človek zavolal. Následne odchytový pracovník použil odchytovú tyč k odchytu tohto psa, ktorý sa presunul ďalej od vozidla. Podarilo sa ho dostať medzi dva automobily, kde ho pracovník pomocou tejto odchytovej tyče odchytil. To zviera aj pri manipulácii samotnej, pri nakladaní do vozidla bolo agresívne. Vidno to na tom zvierati, na tom postoji, že má zježené chlpy. Takisto vlastne sa správalo ostražito. Pracovník následne psa zabezpečil a umiestnil ho do útulku v Nitre. A následne bola jednak cesta prejazdná a bezpečná pre občanov. Práve sledujete výjazd a odchyt bojového psa, ktorý ušiel majiteľovi z voliery a následne sa pohyboval po ceste, kde ohrozoval okolo idúcich ľudí. Na mieste zaslala hliadka polícia, prostredníctvom operačného dôstojníka nás požiadali o odchyt tohto psa. Pes bol agresívny aj voči majiteľovi. Odchytový pracovník použil na odchyt opäť odchytovú tyč a špeciálny oblek, ktorý ho chránil pred pohryznutím. Klídek. Fuj to. Kamo chcete? Kamo chcete? Musíš sa opraviť len tak sola. Stáhne, treba rozbeť celú volieru. Ale kľud. Si mu prejebalo, to môže byť nižšiu stavbu. Taká ide za to, možno. Sledujete odchyt tulavého agresívneho kríženca bullterriera, ktorý sa skryl v garáži pri rodinnom dome. Pes napadal každého, kto sa snažil vstúpiť do garáže. Hliadka polície nastriekala do garáže 2 slzné obranné spreje, ani to však sa neprinútilo ujsť preč. Následne sme boli požiadaní operačným dôstojníkom policajného zboru o odchyt tohto agresívneho psa. Tam lezem, tak zavrite potom za mňou, dobre? Môžete zavrieť. Neboj. Neboj. No, kľud, fešák. Dobre, môžete otvoriť. Dobre, dajte mi tak prepravku bližšie sem. Takto. Dobre.
Dobre, podržite mi toto takto. Nebojte sa, on sa nedostane. A zozadu tlačte, dobre, do tej prepravky. Neboj, čokele. Ale kľud, však. No poď. Ale kľud. Dobre. Bulterier krížený. No, už je po strachu. Práve sledujete výjazd odchytu agresívneho psa, ktorý sa nachádzal na ulici, pričom sa mu podarilo uhryznúť a zraniť 4 osoby, ktoré prechádzali v jeho blízkosti. Vzhľadom k tomu, že pes sa navyše vyznačoval častou zmenou nálad, kde v jednu chvíľu bol agresívny, o pár sekúnd bol priateľský, bolo podozrenie, že je chorý na besnotu. Z uvedeného dôvodu sme boli požiadaní o odchyt tohto agresívneho psa a zabezpečenie jeho následného vyšetrenia a ustanenia v rámci karantény, kde sa malo overiť, či zviera je choré na besnotu alebo nie je. Práve sledujete výjazd k odchytu psa na diaľnici, ktorého majiteľ uviazal o záchody. Pes sa však odtiaľ odtrhol, následne behal pomedzi auta. Pes bol taký vystrašený, že sa skryl do kanálovej sprúže a počas odchytu zaútočil na odchytového pracovníka. Práve sledujete výjazd k odchytu agresívneho kríženca Pitbulla, ktorého majiteľa polícia zaistila pre trestnú činnosť. Majiteľ však psa nahúckal, následne zavrel do rodinného domu a pes nemožňoval vstup polície aj iných rodinných príslušníkov z rodinného domu. Preto sme boli požiadaní o odchyt tohto agresívneho psa. Následne sme psa previezli aj na vyšetrenie k veterinárnemu lekárovi, nakoľko uhryzol zasahujúceho policajta. Pohryzol ma a bol som lekára. Vravel lekár, že či bude zaočkovaný proti. Dobre, vieš,
Dobre, potrebujete aj on zbraň? Nie. Chudiak, len takého kokota pána. Dobre, poď. 111. 0902 202 111. Dobre. No aj, haló. Ja potrebujem vedieť od vás, čo to meno Práve sledujete odchyt agresívneho nemeckého ovčiaka, ktorý sa nachádzal v areáli základnej školy a zabraňoval deťom vstúpiť do objektu. Policajná hliadka, ktorá preverila túto informáciu, si následne prostredníctvom operačného dôstojníka vyžiadala odchyt tohto psa. Pes sa na prvý pohľad zdal priateľský, avšak pri akýkoľvek manipulácii alebo snahe o odchyt bol agresívny a ceril zuby a snažil sa uhryznúť. Následne sme psa odchytili pomocou návnady a odchytového vodítka, pričom deti mohli následne vstúpiť do areálu a pes bol prevezený do útulku.